Dobré ráno, je streda 13. marca a vy opäť počúvate podcast portálu Interes.sk, konkrétne už jeho 20. diel. Tento týždeň si pripomíname niekoľko významných historických udalostí, okrem iných aj 80. výročie slovenského štátu na sklonku druhej svetovej vojny. Ak chcete vedieť viac, ako slovenský štát vznikol a prečo o ňom možno bez váhania povedať, že bol totalitný a fašistický, odporúčame vám naše zajtrajšie video, ktoré nájdete na našom YouTube kanáli. V dnešnom podcaste ale o slovenskom štáte hovoriť nebudeme. Namiesto toho sa pozrieme na profil jedného z najvýznamnejších vedcov z histórie, na jeho fascinujúci životný príbeh a ešte fascinujúcejší prínos k vedeckému poznaniu. Dnes teda o Stephenovi Hawkingovi, ale aj o transsibírskej magistrále, novinkách v kinosálach či o štrajku detí za budúcnosť klímy. Stephen Hawking bol zázrakom. Zázrakom vo svete vedy, ale aj zázračným človekom, ktorý napriek nepriazni osudu dokázal veci obrovské ako samotný vesmír, do ktorého bol tak nekonečne zahlbený. Narodil sa 8. januára 1942 v Oxforde, kde sa jeho rodičia Frank a Isabel presťahovali pred nemeckým bombardovaním Londýna. Po vojne sa rodina so 4 deťmi presťahovala späť do hlavného mesta. Tu Stephen Hawking navštevoval miestnu výberovú školu a pomaly sa pripravoval na kariéru lekára, do ktorej ho tlačil otec Frank. Stephen Hawking však nechcel byť lekárom. Oveľa radšej mal matematiku a fyziku a jeho snom bolo už od tínedžerských čias štúdium kozmológie. Ešte pred maturitou si teda podal prihlášku na Oxford, kde sa stal jedným z najtalentovanejších študentov odboru fyzika. Po absolvovaní Oxfordu si Hawking splnil svoj sen, keď bol prijatý na kozmológiu v Cambridge. V roku 1966 tu úspešne dokončil a obhájil svoju dizertačnú prácu s názvom Vlastnosti rozpínajúceho sa vesmíru. Táto práca sa vo vedeckej komunite stala rešpektovaným dielom a naštartovala Hawkingovú kariéru. Okrem toho však poukazuje aj na postupujúcu chorobu, ktorá génia sprevádzala počas väčšiny jeho života. Na podpise priamo v origináli dizertačnej práce je jasne viditeľné, že 24-ročný Hawking mal v tomto čase už vážne zdravotné problémy. Už na sklonku dospelosti totiž Hawkingovi diagnostikovali amyotrofickú laterálnu sklerózu. Toto ochorenie je silno progresívne a patrí medzi neurodegeneratívne ochorenia mozgu. ALS napáda mozgové a miechové motoneuróny a vedie až k autrofii. V polovici 20. storočia išlo o ochorenie, ktoré sa v drvivej väčšine prípadov rovnalo s rozsudkom smrti. Hawking bol však ako vo všetkom, tak aj v tomto prípade špeciálny prípad. S mimoriadne ťažkou chorobou bojoval až do veku 76 rokov a napriek obmedzeniam, ktoré priniesla, sa dokázal stať jedným z najväčších géniov modernej spoločnosti. Pomalý nástup zákernej choroby poskytol Hawkingovi priestor k štúdiu vedeckým objavom aj manželstvu. Postupne však strácal kontrolu nad svojimi končatinami a nakoniec ostal pripútaný na invalidný vozík. V roku 1985 dostal Hawking počas návštevy CERNu vo Švajčiarsku zápal pľúc. Spolu s ALS sa tak ocitol v bezprostrednom ohrození života. Jeho problémy s dýchaním bolo nakoniec možné vyriešiť len tracheotómiou, vo filmovom svete snad najznámejším chirurgickým zákrokom, kedy je vyrezaním otvoru do priedušnice pacientovi zaistené dýchanie. Kvôli tomuto zákroku prišiel Hawking o schopnosť rozprávať a stal sa odkázaný na elektronický hlasový syntetizátor. Až do svojej smrti ostal Stephen Hawking oddaný vedeckému poznaniu. Neustále pracoval na nových vedeckých teóriách, a to najmä v oblasti skúmania základných zákonov fungovania vesmíru. Vo vedeckom smere bol autorom alebo spoluautorom viac ako 160 vedeckých štúdií. Okrem toho sa ale venoval aj akejsi populárno-vedeckej literatúre, v ktorej vedel aj tie najzložitejšie zákonitosti univerza podať takým bežným spôsobom, aby ho pochopil aj bežný čitateľ. Jeho dielo Stručná história času z roku 1988 sa stalo svetovým bestsellerom a patrí medzi najvýznamnejšie a najobľúbenejšie diela v oblasti populárnej vedeckej literatúry. Podobný úspech zaznamenala aj kniha Vesmír v orechovej škrupinke. V histórii ľudstva by sme len ťažko hľadali génia, ktorému sa podarilo vedu spopularizovať viac ako Stephenovi Hawkingovi. Okrem populárnej a vedeckej literatúry bol Hawking známy aj pre svoje, nazvime to, kontroverzné vyjadrenia. Tvrdil napríklad, že kvôli klimatickým zmenám by sme sa mali pripraviť na teploty 250 stupňov Celzia a dážď v podobe kyseliny sírovej a vlastne, že ľudstvo bude musieť v priebehu 100 rokov našu planétu aj tak opustiť. Viac ako o reálne prognózy išlo ale zrejme o odkaz a varovanie, aby si ľudstvo uvedomilo, aký dopad má jeho činnosť na prirodzené zákonitosti prírody. Okrem toho sa Hawking otvorene vyjadroval aj o tom, že o existencii mimozemského života nemá takmer žiadne pochybnosti.
Stephen Hawking opustil svet 14. marca 2018 v skorých ranných hodinách pokojne a v spánku. Smutnou milou náhodou je, že geniálny vedec zomrel v deň, ktorého dátum možno v anglosaských krajinách zapísať ako 3.14. alebo 3,14, čo je zaokrúhlená hodnota konštanty pi, ktorá má vo fyzike a matematike veľmi významné postavenie. Krátko pred svojou smrťou stihol Hawking dokončiť ešte svoju poslednú vedeckú prácu. Týkala sa novej teórie, ktorá hovorí o tom, ako možno odhaliť paralelné vesmíry. Ak sa v budúcnosti ukáže, že je teória pravdivá, mohla by byť najvýznamnejším dielom tohto obrovského génia. Kráľovná medzi železnicami, hotel na kolesách a obrovské dobrodružstvo na 9288 km dlhej trase naprieč 80 mestami a 16 časovými pásmami. Transsibírska magistrála je legendou a dodnes mimoriadne významnou dopravnou tepnou pretínajúcou nekonečnú ruskú Sibír. Týmto nevšedným dobrodružstvom, ktoré sa odohráva na koléniciach križujúcich najdôležitejšie mestá Ruska, nedotknutú prírodu Mongolska, pestrý Peking aj legendárny čínsky múr vás v najbližšom cestovateľskom kine prevedú Nikola Ryšková a Martin Navrátil. Obaja túto cestu zdolali už niekoľkokrát a o miesto vo svojom kúpe sa s vami veľmi radi podelia. Na vlak z Petrohradu idúci až k veľkému čínskemu múru môžete spolu s nimi nasadnúť 27. marca v bratislavskom KC Dunaj, 17. apríla v aule SZU v Banskej Bystrici a 30. apríla v popradskom kine Tatran. Tento týždeň sa môžete tradične tešiť na niekoľko kinopremiér. Hlavným lákadlom je titul Sklenená izba, v ktorom si hlavné úlohy zahrali Hanna Alstrom a Karel Roden. Film rozpráva o sklenenej izbe, ktorá je súčasťou luxusnej brněnskej vily. Tá musí podobne ako jej rodina odolávať šíriacej sa vojne, nacizmu a deštrukcii, ktorú spoločne prinášajú. Film cez metaforu izby prekrásne komunikuje takmer románové postavy tohto diela a zároveň ju využíva ako symbol nádeje, ktorý je v predvojnovom období v plnej kráse a na jej konci len veľmi matný. Co od toho domu chcete? Jednoduchost, čistotu, světlo. Nechtěl jste nám náhodou něco ukázat, Herr von Abt? Chudinka lízl nedočkavostí brzy omdlí. Takže pohled z ulice, jednopodlažní budova. Nízká, nenápadná, s místem ke stolování, k povídání, k rozjímání. Oddělené a přesto propojené. Okrem iného môžete od zajtra vidieť v kinách aj maďarský film Skryté túžby. Ten sleduje pár po 30-ke, ktorému sa zo vzťahu vytráca vášeň. Pokúsia sa ho teda zachrániť tak, že ho otvoria. Veľmi rýchlo však zistujú, že ani jeden z nich nie je na niečo také pripravené, a to po stránke fyzickej ani po stránke emočnej. Na záver by vašej pozornosti rozhodne nemal ujsť ani titul Leto. Ten sa odohráva v Leningrade na začiatku 80. rokov. Mladých ľudí ovplyvňujú hviezdy ako Lou Reed, Iggy Pop, Bowie alebo Talking Heads a nádejní hudobníci vychádzajú z ich inšpirácie. Medzi nimi aj mladý Viktor, cez ktorého film rozpráva o vzniku ikonických kapiel ako napríklad Kino či Zoopark. Všetky tieto tituly môžete vidieť vo vašich kinách už od zajtra 14. marca. Ak vám záleží na budúcnosti našej planéty a na tom, v akom stave ju zanecháme pre ďalšie generácie, môžete to ukázať už tento piatok. Aj Slovensko sa totiž pridáva k celosvetovému štrajku za budúcnosť klímy, ktorý vznikol na podnet mladej švédskej študentky menom Greta Thunberg. Tá pred švédskym parlamentom protestuje už od augusta 2018 a aktuálne spolu s ňou do ulic vychádzajú mladí ľudia v 92 krajinách sveta vo viac ako 1200 mestách. Na Slovensku sa k výzve pridáva Bratislava, Košice, Žilina aj Liptovský Mikuláš. Štrajk za budúcnosť klímy sa uskutoční v piatok 15. marca v dopoludnejších hodinách. Ak ešte nemáte program na tento víkend, znovu vám prinášame niekoľko zaujímavých tipov. Navštíviť môžete niektorý zo slovenských hradov či zámkov. Do dnešného dňa sa ich na našom území zachovala viac ako 120. Na väčšine z nich sa však výrazne podpísali dlhé storočia tureckých nájazdov a protistavovských povstaní. Na našom portáli nájdete článok, v ktorom sme pre vás vybrali 10 tých najkrajších zrúcanín z rôznych kútov Slovenska. V zozname nechýba Spišský, ale ani Topolčiansky, Kapušiansky či Lietavský hrad. Navštíviť sa oplatí každý, ktorý si po návšteve volebných miestností vyberiete. To je už len na vás. Ďakujeme, že ste opäť počúvali podcast portálu Interes.sk a tešíme sa na vás opäť o týždeň v skorých strednejších ranných hodinách.